Ja už ide, jes? Ako sa vede no? No tu máš najprv, tam si zaslúž. Vieš, ako to býva v klaštore? Od neho? Jedel. Nejedol, nerobil, nebude jesť? Tak ja už som od 6. dneska robil, vy nemôžete. Tak to môže. Lebo som... Išiel chlapík na motorke, taká ona mašina. No paj, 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 ideš. Dávaj. Nie, nezabil, nezabil, máš pravdu. To sa to bolo. Spomeň si. Normálne do hrniec vnútri iba odchoď. Spievaj. Vieš nejakú kapuste? Nie. Kto vie o kapuste nejakú? Bola raz jedna tvarená kapusta. Kyslá bola a veľmi hustá. Pusta, čo teraz vidíte? Najlepšia kapusta v bažinách je. Hurá! No, a to je paráda, fakt. Všelijaké majú aj menšie, väčšie, také. Nemá to chybu, a ja to chcem. No, až príliš. Nie, že ju opatruješ a že sa nehá, ona sa nenehala, ona vlizla pod posteľ. Dajte mi všetci pokoj, keď ste mi zle urobili. Sme pomáhali, áno? Oco zahlušol, oco rukou. Vyťol za zadné nohy a dá ho tácu, áno? Tlane Loran do gatíva! Dobre je, manželka, večer. Zdravš. Čo je? Ješ večeru, manželka? Ja debil, ja som už na to prišiel ako. Teší nás, Drahoško. Teraz mi kývaj. Len si to častejšie povedal. Poprichádzaš na veci. Bez urážky.